Priatelia, 20 rokov na antihistaminikách, ťažké migrény, angíny, zápaly močového mechúra, bludivé bolesti a zápaly klbov a šliach, také, že neviete, či zajtra sa zobudíte, bude vás niečo boleť, nebude, či sa budete vedieť nájsť alebo nie. Prvé dieťa, keď ho možno ešte ani veľmi nechcela, najdlhšie si musela počkať 15 rokov. A ako z tohto všetkého von, ako si nájsť cestu k zdraviu, o tom bude dneska náš spoločný rozhovor. Predstavujem vám Andreu Caníkovú. Ahojte, takže moje meno je Andrea a verím, že sa s vami dneska pozdielam so svojimi skúsenosťami, či zdravotnými, či pracovnými. Adi, tebe to vlastne začalo všetko, keď si bola malá. Áno, dá sa povedať, že zhruba od 3 rokov začali také najsilnejšie alergické prejavy u mňa, ktoré trvali tých 20 rokov, čo si spomenula. Ako prebiehalo tvoje detstvo, čo sa týka antibiotík a liečieb a mandlí? Tak bolo to taká klasika, proste každý rok minimálne raz chorá, až nie dvakrát, vždycky nejaký penicilín, biseptol. Áno, bola som dosť anginové dieťa, myslím si, že to ma opustilo až niekedy v nejakých 14 rokoch, toto ochorenie, ale tak ako tomu nikto neprikladal nejaký dôraz, že proste to není v poriadku, tak predpísali sa antibiotika, tie zabrali a išlo sa ďalej. No potom si išla na vysokú školu, čo pre teba znamenalo značný stres a choroby sa rozbehli. Áno, proste zvýšením stresového faktora pribudli ďalšie diagnózy, alebo sa viac menej znásobili tie, čo boli. Spomínala si migrény, tie boli u mňa od 7 rokov, ale teda na vysokej škole nabrali na obrátkach. A zápal mechúra, ten vznikol tiež práve na tej vysokej škole. Predpokladám, že keď by som nebola pod takou vysokou mierou stresu, tak by som ho možno vyliečila inými antibiotikami, ale ja som sa v tom v podstate zaciklila na 5 rokov. Takže 5 rokov bolesti, utrpenia a tam ku tebe prvýkrát prišli zelené potraviny a predpísala alebo odporúčala ti pani doktorka. No tam nastal ten zlom, že ja už som prestala kvázi veriť po 5 rokoch medicíne klasickej bielej a jej liečbe, pretože nemali pre mňa riešenie von z tých zápalov mechúra. No a ocitla som sa cez nejaké odporúčanie u detskej nefrologičky, ktorá už mňa dospelú samozrejme nešla liečiť a riešiť, ale práve držala v rukách zelené potraviny, tie mi ponúkla ako alternatívu k tomu, aby sa mi imunitný systém dal do poriadku a ten v prvom rade riešil tie zdravotné problémy. No a zafungovalo to. Trvalo to zhruba rok a ja som sa von z tých zápalov mechúra vyviedla vďaka tým zeleným potravinám. Koľko si ich vtedy jedla? Nebolo to nič výnimočné, bolo to vlastne krabicové dávkovanie, tak jak mi to predstavila ona a povedala, tak som to jedla v podstate presne tak, jak je napísané na krabičkách Greenways. Čiže úplne na tej minimálnej dávke pre zdravého človeka, ktorý v tele nič nepotrebuje riešiť, po roku si videla, že tam bol efekt. Áno, a v podstate som zjedla iba jednu krabicu jačmenia a potom som pokračovala intenzívne teda tou chlorelou poctivo. Ale jačmeň mi v tej dobe chutil úplne najmenej, to bolo celé zlé, keby ma niekto videl, ako to pijem, tak veľmi zlá reklama na jačmeň. A tak môžem povedať, že krabicové dávkovanie chlorely a jedna doza jačmeňa. A v priebehu roka vyviedla z 5-ročného chronického zápalu mechúra von, ktorý sa už nikdy viac nezopakoval takýmto spôsobom, proste, že by som sa v tom cyklila. Jasné. Čiže toto si absolvovala, močový mechúr bol vyriešený a zelené potraviny ostali zabudnuté? Zabudnuté, tak troška zabudnuté, pretože som sa k ním vracala, viac menej k tej chlorele som sa vracala raz, dvakrát do roka, takže som tak zjedla možno 2 krabice chlorely za rok. A to trvalo zhruba takto 8 rokov. Takže také záblesky tam zelené boli, ale nič intenzívne. A keďže mi to nepomohlo na všetky tie ostatné problémy, ktoré som mala, tak ani som tým zeleným potravinám nepripisovala dôraz, že prečo by som ich akože mala jesť viac a stále, keď to teda nefunguje na tie ostatné zdravotné problémy. A potom čo ťa nakoplo zase naspäť na tie zelené koleje? No,
Nakopulo ma tam to, že prišla ďalšia diagnóza, horšia. Vlastne mi diagnostikovali boreliozu a spomínala si nejaké zápaly kĺbov šliach, ktoré trvali od tej vysokej školy, ale tam nebola stanovená žiadna presná diagnóza. A oni to prifárali k tej borelioze. A ja som odmietla antibiotickú liečbu, ktorá bola veľmi zdlhavá, ťažká, vysoké dávky. Ja som si to ani nevedela predstaviť, lebo som v tej dobe riešila kandidu a riešila som ju každý mesiac a už niekoľko rokov. Takže to pre mňa nepripadalo do úvahy, že ísť cestou antibiotik s boreliozou, tak som sa opäť hlásila k tomu, že či by tie zelené potraviny nemohli zafungovať aj tuna. A vtedy sa naše cesty prepojili. To sa pamätám, o 7 ráno v Trnave sme sa stretli, čo bol taký úplne atypický čas aj pre teba, aj pre mňa. Ale z toho jedného stretnutia vzýšla už vyše 10-ročná spolupráca. Tak, tak. Áno, v tej dobe sme sa stretali hlavne kvôli tým zdravotným problémom. Ale keďže Ajka už bola dlhodobo pevný, silný manažer Greenwaysak, tak mi predstavila zelené potraviny aj troška z iného uhla pohľadu. A ja som im dala kvázi šancu. Šancu v tom, že keď na mňa budú ľudia počuť v mojom okolí, tak prečo nie, prečo neposunú dobré veci ďalej. No a tá šanca bola zhruba pol roka, tak som si to nejak ja stanovila, že keď za toho pol roka sa to niekde posunie, tak pokračujem ďalej. A udialo sa to a som tu dodnes. No, tam si mala ešte ďalší stresový faktor, ja si spomínam, pretože ty si končila prácu obchodného zástupcu ako úplne vyhorená, nechcem povedať troska, lebo troska si nebola, ale vyhorená, unavená, uštvaná a si vedela, že toto nie je tvoja cesta, že ďalej takto nechceš ísť a hľadala si nejaký zdroj príjmu, ktorý by si nosila do rodiny. No, v tej dobe som bola v období ani nehľadania, ale to, že som si povedala, že pol roka potrebujem prečistiť svoju hlavu. A možno som niekde vnútri v sebe hľadala, že čo budem robiť, ale to som ešte netušila. A to bol presne ten pol rok, čo som tomu dala tú šancu, že som povedala, že nebudem hľadať ani žiadnu prácu, ani po profesii brázdiť cesty, ani posielať niekde životopisy, že potrebujem naozaj kľud sama pre seba. No a to bol ten pol rok, kedy som si povedala, že dobre, tak toto mi dáva zmysel, má to hlavu petu, je to proste pre mňa už odskúšaná vec. Tak prečo o tom nehovoriť? Jasné. Ešte sa ťa chcem spýtať, Julii si kedy začala dávať zelené potraviny? Tak Julia je naše prvé dieťa a tá dostala zelené potraviny v tej dobe ešte, kedy som im až ja až tak moc dobre nerozumela, takže mala 3 roky. Čiže to bolo v tom období, kedy som ich ja tak sporadicky jedla, intenzívne dvakrát do roka, ale potom tam bolo dlho hlucho. Čiže pred 15 rokmi to bolo niekedy. Áno, áno, pred 15 rokmi, tak vtedy si ona zobkala tak po jednej, po dvoch, po troch chlorelkách. Keď som to jedla ja, tak to jedla aj ona. To bolo také jej prvé stretnutie, ale vtedy sme už tiež riešili u nej dosť závažný zdravotný problém, lebo mala diagnostikovanú astmu a užívala nejaké lieky, nie všetky, lebo so všetkými som ja nesúhlasila, ani jej nerobili dobre, ale mala tam teda zaradenú tú chlorelu, ktorá si myslím, že až nič také výrazné jej telo nespravilo v tom období. Mm-hmm. Takže, ale to bolo jej prvé stretnutie so zeleným. No a potom, keď ty si začala pracovať, Julia už bola pomerne veľké dievča, vtedy si jej začala dávať zelené potraviny, ako sa vyvíjal jej zdravotný stav? Vtedy mala Julia 8 rokov a bola na lieku Montelukast, ktorý bol kvázi nejaký ten brzdič tých kašlov, takých záchvatov kašlov, ale stále bola na ňom závislá, stále sme ho nemohli vysadiť. No a vtedy som teda ja si povedala, že chcem, aby aj moja dcera jedla poriadne a aby aj pila jačmeň, lebo dovtedy proste to nejako brala, že ona nemusí, keď ani my nepijeme jačmeň. No a v priebehu roka bola vidieť dosť veľká zmena, lebo sme sa zbavili toho lieku Montelukast, takže ten už od nejakých 9 rokov viac nepotrebovala. No a ani prejavy ako astmatik nemá. Ona má 18 a žiadne astmatické prejavy nemá. Takže... A tebe tie migrény prešli? U mňa to išlo tak postupne.
Ja keď som po tom stretnutí s tebou dostala troška iné dávkovanie ako od tej pani doktorky pri tom zápale mechúra, čiže to bolo, tak pamätám, trojnásobné vyššie dávkovanie, tak mne začali odchádzať postupne veci, ktoré, kvôli ktorým som ani zelené potraviny nešla jesť. Áno, takže dôvod boli zápaly kĺbov, alebo tá borelioza kvázi. A tam posun nebol taký rýchly, to trvalo skoro rok, kedy som ja uvidela nejaký efekt. Ale teda prvé, čo sa nejako upratalo, bola tá gynekologická kandida, to bolo zhruba po dvoch, po troch mesiacoch a viac sa neopakovala. Druhé boli migrény, to si tak spomínam, že bolo zhruba pol rok, kedy som ja na nejakom stretnutí s bývalým kolegom sa bavila o tom, že on má migrény a ja som tak blúdila v pamäti, že čaká, ja som mala migrény a kedy som ja mala naposledy migrénu a pol roka som ju vlastne nemala, predtým na dvakrát do mesiaca na bežnej báze úplne. Takže taký postupný sled vlastne všetkých tých starých diagnóz, ktoré trvali 20-30 rokov, sa postupne v tom tele začali upratovať. No a potom prišlo teda aj na tie zápaly kĺbov, ktoré povolili a 4 roky som nemala absolútne žiadny prejav boreliozy na svojom tele. Mm-hmm. A to bolo len tým, že som vlastne tam pridala tie zelené potraviny, nič iné som kvázi nejak nezmenila. Mm-hmm. No a na miminko ďalšie si si musela riadne počkať. Tam síce si jedla zelené potraviny vo vysokých dávkach, ale stále babatko neprichádzalo. No, ono to tak bolo, že vlastne prichádzali všelijaké rôzne životné situácie, ktoré to nepúšťali ani mentálne, ani proste to nebolo plánované. Plánované to bolo niekedy, keď mala Julia 13 rokov. No a vtedy sme sa začali zamýšľať, že teda by mohlo prísť bábo. A museli sme si počkať ďalšie 3 roky. No ale tak ono niekedy to je aj tým, že človek vlastne tlačí na pilu, keď už teraz chce. Ale tým, že vlastne tie výsledky, ktoré som mala od lekárky, krvné testy a všetko, čo sa počas tehotenstva robí, boli úplne maximálne ukážkové, že ani si myslím, že ja v 40-tich a niektoré moje kamarátky v mladšom veku nemali také výsledky testov, tak si myslím, že to bolo tiež ako veľká vďaka aj tým zeleným potravinám, že to nebolo len tak, ano, že keby som to telo proste sa mu nejak nevenovala za tie roky, tak s tými všetkými diagnózami, čo tam bolo, jednak by tam boli v tom tele a asi by som ani nepremýšľala nad bábetkom, keď je človek celý ubolený, že? Takže... To určite. Ale aj tak, aj keď si mala tie zelené potraviny, aj tak ešte teda musela dojsť korona a ty si ísť do úplného kľudu a vtedy to telo povedalo, no tak dobre, teraz je ten správny čas. Tak áno, keď ide človek na plné obrátky, robí to, čo ho baví, čo ho teší, popri tom cvičí, športuje, stará sa o rodinu a pracuje. Áno, som človek, ktorý... Stavia dom, buduje záhradu. Tak áno, ja som človek, ktorý relaxuje v pohybe. A áno, korona to všetko spomalila a tým pádom to telo si povedalo, že keď je v kľude, tak áno, môže prísť aj bábätko. Áno, a u teba neprišlo jedno. Ale počase prišiel k Damimu aj Vili a po 40-tke zvládať dvoch malých beťárov, to je celkom práca. Ako to zvládaš? No tak keď je človek postavený pred danú situáciu, musí zvládnuť asi všetko. Áno, prišiel vlastne William hneď po Danielkovi, po nejakých 11 mesiacoch som zostala tehotná znova. No a to mi len potvrdilo, že nebolo to tým, že by môjmu telu niečo chýbalo. Áno, skôr to bolo tou psychikou, kedy človek moc chcel a moc túžil po tom bábätku. No tak sú dneska dvaja a verím, že raz si budú parťakmi a budú si pomáhať, že pre niečo to tak bolo. I keď to dneska máme náročnejšie a znova môžem povedať, že vďaka zeleným potravinám proste tie baterky sa dokážu dobíjať ďaleko lepšie, ako keby som ich v rukách nedržala, tie zelené, čo naše. Uh-huh. A začala si sa mnou pred 10 rokmi pracovať. A za ten čas si stretla veľmi veľa ľudí. Ktoré také najzaujímavejšie prípady ti ostali v hlave, alebo na ktoré najradšie spomínaš? Myslíš teraz zdravotné? Áno, myslím teraz zdravotné. Tak bolo toho naozaj ako veľa, čo mne prešlo rukami ľudí. A veľmi rada spomínam trebárs na svoju spolužiačku, ktorá v
vôbec netušila o zelených potravinách a vďaka ním sa tiež veľa vecí zdravotne pohlo v rodine a cíti sa ona sama lepšie, má lepšiu energiu a hlavne teda, keď sa človek zdravotne cíti lepšie, má úplne inú energiu. A čo sa nezmenilo? Ona mala problém, myslím, že to bol cievny systém, krčové žily. A proste, keď aj čakala prvé bábo, tak tam bolo veľa zdravotných problémov a pri tom druhom bábetku to bolo lepšie. Mm-hmm. To cítila ona sama, ako jej spätná väzba. Takže myslím si, že zhruba som mala asi 4 takých ľudí, ktorí vďaka zeleným, a že tamto zelené určite zohralo veľkú rolu, prišli bábetka, takže to boli 4 zelené bábetka za tú éru, o ktorej som ja vedela, že som to ako spätnú väzbu dostala. A no proste bolo toho veľa, to človek by si teraz ťažko pospomínal úplne na všetko, že čo tam také zdravotné bolo, väčšina z tých ľudí ostali moji parťáci, také závažnejšie veci, čo boli, tak sú v Greenways doteraz a proste sú na autošipe, posúvajú zelené potraviny, oni sami ďalej. No a pribúdajú ľudia, aj odbúdajú, ale ku podivu tí, čo aj odbudnú, sa znova po roku alebo po roku a pol vrátia, lebo mnohokrát tie zelené potraviny človek odloží nie kvôli tomu, že by ich nechcel, ale kvôli financiám. To je asi u mňa najčastejší dôvod, kedy mne niekto povie, že prečo ako to nie ješ ďalej, no lebo proste financie. No a potom príde ďalšie obdobie, kedy si povie, že ten život v chorobe alebo v tom takom diskomforte, keď som bez energie, bez nálady, smutná a vidím, že tie choroby postupne sa zakrádajú a stále silnejšie tlačia, že takto sa žiť ľuďom nechce, tak sa k zeleným potravinám zase vrátia. Tak áno, verím tomu, že človeka mnohokrát pritlačí práve ten zdravotný problém, aby to znova chytil do rúk. A keď je dobré, tak vtedy uberie a radšej tie financie asi investuje tak, kde inde a znova ich tam vráti ten zdravotný problém. No, tak to je taká doba, si myslím, že proste keby tých financií bolo na rozdávanie a dostatok, tak by to možno tí ľudia ani neodložili z tých rúk. No, no je to tak, že buď investuješ do zelených potravín, alebo investuješ do choroby. Tak áno, nie každý to mal tak ako ja, že som si povedala, že to chcem pre tú rodinu, že urobím všetko preto. A to bol vlastne dôvod, prečo sa Greenways spolupráca stala pre mňa prácou. Pretože som si povedala, že nechcem dať do poriadku teraz zdravotne len ja seba, ale proste chcem, aby to jedli aj moje deti, pokiaľ sú zdravé, chcem, aby to jedli moji rodičia, chcem, aby to jedol môj manžel. No a to je veľmi veľa zelených potravín za mesiac. U nás sa zjedia 2 autošipy, niekedy 2,5 autošipu, len taký fukot. A to sme boli trojčlenná rodina, teraz sme 5-člená, ako dobre, ten jeden už papká, chrumká, druhý ešte len cez mliečko a si cucne z môjho jačmeňa. Ale napriek tomu, keď traja ľudia zjedia 8 krabíc, je dohromady teda aj jačmeňa, aj chlorely, tak je to slušná dávka. Jasné. Ešte teraz mi napadlo, Tomáš mal problémy s psoriázou. Ty si je písala jeho príbeh do zelených ciest. Áno, áno, mal. Proste to bolo jeho ochorenie. On by povedal, že jemu nič není, alebo nič mu nikdy nebolo zdravotne. Ale s týmto ochorením sme sa mi stretli, keď sme sa stretli ako dvaja, proste, že budeme parťáci, partneri v živote, tak on už psoriazu mal. Mal ju asi od 16 rokov. No a riešené to mal proste klasicky medicínou, kortikoidmi. Ešte som ja sama na neho tie kortikoidy patlala, keď som mala 21 rokov a nerozumela som veciam. Ale rozumela som v tej dobe, že to je svinstvo, že to je proste zlá vec, že to ako není nejaké riešenie, lebo im to pomohlo a znova sa mu to vrátilo. Pomohlo a znova sa mu to vrátilo. No a zelené potraviny pomohli aj jemu, ale až vtedy, keď ich začal jesť poriadne. Do začiatku nám ich nechcel jesť, lebo naozaj ako z jestovko jačmeňa a chlorely stálo peňažky a bolo treba si na to zarobiť. Tak to tak len zobkal, tak jak ja. Keď mi to tá pani doktorka odporúčala s tými krabicovými dávkami. No a keď už som v Greenways bola nejak tak pevnejšie ukotvená, už som to vnímala ako prácu, už som zarábala peniažky aj cez Greenways, tak vtedy to začali sporiadne. Mal také dávkovanie možno troška menej ako ja, keď si mi to nadávkovala ty, ale riadne a za 8 mesiacov zrazu z neho nezliezala dole koža.
Takže dneska by prostě povedal, že na jačmeňa na chlorelu nedá dopustiť. A papa to dodnes. A keby si mala odhadnúť, koľko ľuďom si posunula zelené potraviny za tých 10 rokov, čo spolupracuješ so spoločnosťou Greenways? Bolo ich veľmi veľa a viem, že to bolo možno aj do tisícky ľudí, lebo mám odložené všetky šanony so všetkými stretnutiami a tých šanonov mohlo byť aj 4 sú tuším, 4 a 5 načatý, alebo 5 už plný, áno. Ale teda veľa z tých ľudí aj kvázi povedalo, že teda tie zelené potraviny počase, alebo počase, keď sa vyriešil problém, tak odložili. A tak priebežne dneska viem, že je zhruba 100 ľudí okolo mňa, ktorí tie zelené potraviny jedia s určitou pravidelnosťou, či to je pár ľudí každý mesiac, ale tak ob mesiac, ob dva mesiace, tak tých je zhruba okolo 100. Mm-hmm. Takže v podstate tvoja mateřská dovolenka je veľmi dobre saturovaná výplatou z Greenways. Tak áno, teraz dá sa povedať, že toľko času nedokážem investovať do práce. Už dneska nie som ja workoholik, ale teda je mamina na plný úväzok. A sú to vyše 2 roky, 2,5 roka, kedy Greenways mi poskytuje, môžem povedať, že výplatu. S tým, že sa starám o to, čo som vytvorila za tých predošlých zhruba 8 rokov. A áno, proste je to fajn mať príjem, ktorý funguje aj vtedy, keď vy fungovať neviete na 100%. A v zamestnaní zamestnávateľa som ešte takého nezažila, ktorý by posielal. Máme na materskej, môžeme mať jedno deti, dve deti, nevadí mi ti tie výplaty, budeme stále posielať, keď si urobila kus roboty. Vďaka tebe máme spotrebiteľov, vďaka tebe sa robí obraty. A takisto podnikateľ, keď odíde na matersku, tak sa nič nedeje. Ja sa pamätám, že keď som podnikala, tak na materskej som bola presne 10 dní. Áno, áno, je to tak proste. Či podnikanie, či zamestnanie si žiada celého človeka a pokiaľ není niekto podnikateľ v štýle, že je veľmi dobrý manažer svojho biznesu, tak musí tam byť on fyzicky a pracovať. Kdežto v tom sieťovom marketingu tá sieť je jak snehová gula, ktorá je na začiatku maličká, ale keď sa postupne rozbehne a spustí sa z toho kopca, tak nabaluje na seba ľudí, ktorí nabalujú ďalších ľudí a ten proces proste funguje. Funguje zo zotrvačnosti. Netuším, jak dlho by fungoval bez mojej prítomnosti, čož tu nechcem ani testovať. A nevravím, že som není v Greenways prítomná vôbec, ale teda určite to není to percento, ktoré by si to žiadalo, keďže si to žiadajú teraz deti. Ale aj to je veľmi pekná vec, že si to môžeš dovoliť. Či odídeš na matersku alebo odídeš do dôchodku, tak tvoj zamestnávateľ sa na teba nekašľa a jednoducho stále ti posiela tvoju zaslúženú výplatu. Andrejka, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Nech sa ti darí, nech sú deti zdravé a nech máš čím ďalej tým šťastnejší a spokojnejší život. Ďakujem, Ajka. A taktiež proste prajem všetkým, nech sme zdraví a spokojní a šťastní v tom, čo robíme.